Vítejte pri tomto videu Zoo Animals Collection Tour. V tomto videu sa budeme venovať prevažne figurkám od značky Schlage, ale určite uvidíte aj nejakú značku Pappo, ktorá je v tejto zbierke tigrov celkom pekne zastúpená, takže máte sa na čo tešiť. Ďalšie diely ste mohli vidieť v minulých videách a určite sa ešte na ďalšie môžete tešiť, keďže ešte ani zďaleka nie sme na konci. Prechádzame si teda celú moju zbierku zvierat zo zoo, no a poďme sa teda vrhnúť na tie tigre. Po prvého tu máme tohoto krásneho bieleho samca od značky Schlage z roku 2003. Tigre majú viacero poddruhov, takže ťažko povedať, aký by toto mohol byť, ale ja si myslím, že toto by mohla byť kľudne biela forma tigra sumatrianského, alebo na Bengále by som povedala dosť široký, takže určite nejaké takých z tých zavalitejších a nižších poddruhov. Ale je krásny, na rok 2003 fakt vydarený. Z roku 2003 tu máme taktiež k nemu mláďa bielej formy, veľmi podobne vymodelované a podobná štruktúra ako teda ten veľký samec. Ďalej tu máme teda ten istý model iba v hnedej variante, tej bežnej, klasickej. Z roku 2007 tu máme tohoto bieleho tigra od značky Schlage. Taktiež veľmi pekný model, ako fakt taký bežný, taká pozícia uvoľnená, nie je nejak zvláštne vyšperkovaná, ale veľmi pekne, fakt pekne vymodelovaný. Máme tu znova obdobu od toho bieleho tigra, taktiež hnedu, tú klasickú bežnú, ktorá sa vyskytuje v prírode. Ja si myslím, alebo tohoto by som zaradila ako tigra bengalského. Fakt je také štihlejšie postavy, tie pruhy sú také typické pre tigra bengalského, skrátka. Fakt pekný model, ako nedá sa čo namietať proti nemu. K tigrom vyrobili taktiež aj samicu v roku 2007, teda samozrejme Schlage. Znova vyrobili bielu aj hnedu, keďže to majú veľmi jednoduchú prácu, keďže vymodelujú jeden model a môžu ho urobiť vlastne z neho dva. Takže taktiež ale veľmi pekný kúsok. Veľmi pekné, ako fakt. Krásny model. Dneska už sú teraz tieto, čo som vám všetky ukázala, momentálne nezohnateľné, keďže už vyšli z predaja, už iba na nejakých bazošoch, bazároch ich možno zohnať. Samozrejme, hnedý variant tejto tigrice. Taktiež z roku 2007 na podiv, že? A značka Schlage. Samozrejme, k tigrovi a k tigrici museli byť vyrobené mláďatá, takže taktiež z roku 2007 toto tigriča. Krásne, pekné, jednoduché, proste super. Taktiež biela forma toho istého tigričaťa. Z roku 2007 je tu aj toto tigriča. Také, v takej pozícii hrajúcej sa, veľmi pekné. Veľmi, veľmi vydarený model taktiež. Tak máme tu tých slúbených papov. Takže toto je značka Schlage z roku 2013. No a je to úžasná figurka, jedna z mojich najobľúbenejších. Respektíve som ju zháňala strašne príšerne dlho, keďže papo sa na Slovensku moc kúpiť nedá. Alebo sa nedalo v čase, keď som ju zháňala. A teraz už je to trochu lepšie, v tých online obchodoch sa to dá zohnať, ale už nie tento model. Tento model je už von z predaja, veľmi ťažko sa zháňa, možno jedne niekde vo Francúzsku. No a je to takáto tigrica, ktorá leží na zemi, keďže práve porodila tri tigričatá a tie sú neskutočne krásne, prekrásne zlaté, roztomilé, ešte očka majú zatvorené, úplne dokonalé. Ja to Takže absolútna dokonalosť. Fakt, toto je úžasný model. Prekrásny. Takže táto tigrica od značky Pappo. Ďalej je tu tiger z roku 2014 od značky Schlage.
Toto už podľa mňa veľa ľudí pozná, lebo je veľmi známy. Myslím, že aj doteraz sa bežne predáva a čo je dosť dlhá doba na to, že šlejch veľa modelov stiahuje po 2 rokoch alebo po 3. Takže tento je tu fakt už veľmi dlho. Ale je to pekná figurka, je vydarená. Fakt vydarený. Fakt nie je ničo vytknúť, pekný. Je veľmi pekný model. Ste možno zahliadli, že v ruke som držala toto tigríča, ktoré je taktiež z roku 2014 od značky Schlage, a je to biela forma. Je veľmi roztomilé, fakt akože toto je podarený model. Z týchto tigrov nemám ani jednému čo vytknúť, fakt sú úplne úžasní. Prekrásny. A posledný model zo zbierky tigrov a zároveň aj posledný model, čo mi pribudol do zbierky k tigrom. Môžete si na ňo pozrieť unboxing, ktorý som robila nedávno. A je to tento tiger od značky Papo z roku 2016. Je to akože tiger, ktorý je v útoku alebo s niekým sa proste bije alebo na niečo útočí, takže je to úplne krásne. Takúto figurku som myslím, že ešte ani u iných značiek ani nikdy nevidela. Takéhoto vlastne útočiaceho, takže je prekrásne krásny. Úplne každá tá ryha na tom ňufáku, to je úplne dokonalé. Fakt prepracované, každý ten zub je namalovaný zvlášť na bielo, úplne dokonalé. Ešte vám ho takto ukážem v detaile, nech iba z ďaleka. Aj odzadu môžeme. Fakt krása. Takže to by bolo všetko na túto collection tour tigrov. A určite si pozrite aj predchádzajúce videá. No a určite sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Takže čaute!